Ahojte moji priatelia, mám pre vás ďalší prank a ten prank bude zase na moju ženu. Teraz momentálne som stretol kamarátku, išla teda, bola v obchode, tak ju stretol a povedal som jej, že či so mnou nespraví prank na moju ženu. Ona ju nepozná, proste moju kamarátku, a tak chcem spraviť na ňu prank na moju ženu. Tak uvidím, akú reakciu spraví moja žena. Tak držte nám palce. Tak kamery už mám pripravené, tak za 20 minút príde moja žena, išla do obchodu, tak držte mi palce. More! Jano! Ahoj, tu býva Jano. Hej, pozdro. Zima, môžem s cupankama? Môžeš, hej. Hej. Dobre, díky. Čo som chcel povedať, ty si Janova sestra? Sestra? Ja nie som Janova sestra, ty si kto? Jeho frajerka. On mi poslal adresu teď, že mám prísť. A Jano má odkedy frajerku, však ja som jeho žena, však ja s ním žijem, ja s ním mám deti. Však to nie moja vina, ukázal, že nemá ženu, že má dva prav deti, ale že ste sa ochabili. No ale viacej než mi nehovoril. No a ty s ním odkedy akože chodíš? Čo skoro 2 mesiace, on mi nič také nehovoril. Počkaj, tak akože on ťa oklamal tým, že ti povedal, že on nemá ženu? Tak. Nepomýlila si si dvere? Nie, po správnu adresu mi poslal. A ako sa volá? Jano. Počkaj, ja ho zavolám dole. Jano! A to akože fakt toto myslíš teraz, čo mi rozprávaš? Však on mi napísal, ukázal, no. Že ty si jeho sestra. A v čo dele? Tako? Mne ho napíňala? Ja ťa nemám. Kto si ty? Ja ťa nepoznám. Však ty si mi poslal adresu, a to mám poslal. Tebe šmeda, odkiaľ by som ťa poslal... A kára ma vypeň, ja som tu a píral dučan! Vieš aj cigánsky rozprávať? Hej. Tak potom ma rozumieš, čo rozprávam. A hej. A kára ma vypeň, som tu dučan a hačivec! Píraz vás ne! Ja kepa, letke šipinel, tá somela, somme kaska, me katamérium, a to skoráš. Samela, me Sú tu na džane a že ho je... Na! Mena džane máš ni sostr, akože sár! Of man je peň, že ča peň tu tým, že ča peň lesi. O dáme som tyri peň? A že mám dva deti. Čo? Prečo klameš? Ale prečo klameš? Prečo klameš? Ja s tebou nemám. Tak neviem, tá moja vina. Není potom jeho vina. On kázal, že má dva deti, ale že sa ochabili. A kázal, že mám sestru, ale sestra býva u mňa. Ale prečo ona klame? Ale ona mňa povedal, že ja som jeho sestra. Dáme peša v tú hádru, Šipino, prečo ty ko mňa ťa vôbec, ťa poviem vôbec, odkiaľ si prišla, skajda si prišla? Tak on tam som! Kam je zmahal ten žalavrý? Šepe, Šipino, tu ke? Ty bol ten pre vám zúka na bramenu, dávam ťa zavrý. Ten ak mi odaná čakiť na ťa na kodaní. A skáde si? Zo starej ľubovni. Skáďa? A mňa ťa bolím? Starej ľubovni, tak to odkiaľ si toto, ako si ma spoznala, odkiaľ máš moje číslo, ale... Nie, tak potom moja vina, nie, nie, potom on ťa tiež podvádzuje aj mňa, potom podviedol aj teba, aj teba, aj mňa. Tak na mňa povedal tebe, že ja som jeho sestra, hej? Petra, no, ale Petra, ja som už nikde... Čom si mi kázal do očí, že máš sestru a dvoch synoch? Že chodia do školy a sestra ti pomáha. Ale odkiaľ toto máš? Však ty si mi napísal na Facebook, a ja skáďal by som toto zobrala. No, Petra... Hej! Petra, napíňala Dilini, hej! Vy ho porastala, keď ho chával tu. Neveľ, ja neklamem. Ja ti poviem teraz rovno do očí. Ja neznam, akého máš muža. Ako sa voláš, Nikola? Odkiaľ toto máš? Šipinel? No preto si... Ale on chodil ho do roboty. Ale nie. No však som ho chodil do roboty a tam sme sa stretli. No ale viacej už neznam. Ukázal, že ženu nemá. Že ženu nemá. Ale píš rokola, čo ale vôbec katar... Že má sestru a dva synov. A o synu všetko postaráš ty. Tam mi kázal, že bývate spolu tak, ale že ženu nemá. Tak neviem, čo sa stalo medzi vama. Hej, more! Hena v tuke, hej! Ma chorában! Mena chybťu... Gluparina! Hena v tuke. Mena na pinjala. Ta sama na pinjala, ste
mi adresu, ale, ale nemám teraz počítač telefon, aby som ti ukázala tú tú adresu. Ja mi ani neviem po sebe anglicky. Ahoj, môžeš prísť u mňa dneska, ja som povedala, nie, lebo mám... Ja som dneska mala ísť do mesta, vieš, na celý deň. Aha, tak možno preto ti napísal tú správu, lebo ja som mala ísť do mesta. Hrnačku, ty kajem, mena kerdzom nič, mena kerdzom nič, chápim, mena kráčajú na pinžara. Diga, kam sa tu kepeňa v mene. Moja milá, keď chceš, tak si s ním ostaň žiť, lebo automaticky ja teraz zaudmúklo na živa v toho. Čavalo, že ja dám mena kerdzom nič, chápim, nezoleské, kaj ja som vôbec, ja ju nepoznám, nič, chápe, že ja ju vôbec nepoznám a načo ty teraz tu zoberáš také veci, ja ju nepoznám, odkiaľ, neviem. A ráde! Poznáš ho? Nie. Však on mi napísal na Facebooku, tá skáňa by som vzala túto adresu, keby on mi nedal. Chochavel tu, zej. Ani vera tu kera dal. Chochavel tu. Ja živa v tuha. A kaj čas? Chodpeč. Teraz si ostan si tu s ním sama. Čo malo, čo to je? Dovidenia! Ač tu kaká nepoznal. Hej, poď sem, poď sem. Ale ty ma tam nechytaj. Hej, čo si robíš? Hej. Čibe ti? Ja s ňou nemám nič, chápeš? Čekaj! Tak on ťa tiež podvádzal a od teba má dvoch synov. Hej, mám s tým dve deti! Ja mám dobrý život, ja mám dobrý život. No a čo on chce potom? Toto dievčatko, počkaj, toto dievčatko nie je moje, to je od sestrnice. A potom on kázal mi, že mám len sestru a dvoch synov a že ty si ich postaral. Ja sa chuchal, viem. Tak potom ale to nie je pravda, hej! Tak spávaj s tebou, aj so mnou! Nie! Chybe ti Petra! A dači mi sestra, Petra, tu keď som sestra, tak prepáčte potom. Nie, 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 pohode. Však povedz je pravdu, čo sa stalo. Neviem, chodili sme spolu do roboty. No. Kázal, že má sestru a dvoch synov. No, tak je, vidí, že doči ti patrí. No však vidím, no a čo? Kázal, že mal ženu. No. Petra, to bol pravý kamera, to bol našiel som ju takú kamarátku tu vonku. To je kamera, rakrimo, kadeľ, ok, kamera. Tá tu má nechodská za druhý, ale za štúre pranky. Kamera, hej. Kamera? Kamera. A som to ide feťačka. Ale nie feťačka. Alebo bez domovkyňa. Ani odan, ale. Na pačku, okay. Ani tebe už nie. To nie? Peťo, to nie je potom, to som ťa našiel. Našiel ma čaj vonka, do obchodu som išla kúpiť cigarety, neveríš, ešte ti ukazujem. Tak ti vravím, že to bol prank. Kázal mi vonka, že ide robiť prank, že mám im pomáť. Čo tento prank, nezabudnite nám dať odber, like a zdieľajte. Petra, tak majte sa všetci, ahojte.